Kaštiel lásky Adély Ostroľudskej a Ľudovíta Štúra, dnešný domov sociálnych služieb v Zemianskom Podhradí, prechádza rekonštrukciou a úrad Trenčianskeho samosprávneho kraja na čele s predsedom Jaroslavom Baškom vykonali kontrolný deň. Tá oprava spočíva vlastne v oprave fasády, o oprave týchto omietok vonkajších, ktoré sú, samozrejme, toho portikusu, ktorý je na tej prednej strane, aj s tými okrasnými časťami na tých veľkých stĺpoch, ktoré sú tam. Som veľmi rád, že teda ten časový harmonogram sa dodržuje, že to funguje a nejaké nepredvídateľné veľké veci sme tu, ktoré by nás mali zabrzdiť alebo ktoré by mali byť veľký nárastom v cenách, nás tu nezastihli, neprekvapili a tá robota je kvalitná, ktorú sme dnes videli a som rád, že aj dodržiavajú časový harmonogram celej tejto rekonštrukcie. Tá rekonštrukcia by mala byť niekedy v septembri budúceho roka komplet celá dokončená a myslím, že to možno aj skôr stihnú. Chcem poďakovať aj poslancom za okres Nové mesto nad Váhom, aj pánovi Jožkovi Trstenskému, ktorý tu je, že mali pochopenie aj pre túto budovu v majetku Trenčianskeho samosprávneho kraja, že v rozpočte schválili na to finančné prostriedky. Všetko sa to robí za behu, vlastne za plnej funkcionality fungovania tohto zariadenia. Veľká vďaka a pochopenie tiež určite patrí pani riaditeľke. V zariadení máme v súčasnej dobe 40 zamestnancov a 80 klientov. Areál kaštieľa je rozsiahlý, máme aj samostatne stojací pavilón, ešte v ktorom poskytujeme taktiež sociálnu službu. Nikto netají potešenie z toho, že sa podarilo priviesť k rekonštrukcii túto rozľahlú historickú pamiatku. Ja si myslím, že kto si neváži svoju históriu, nie je hoden budúcnosti. Navyše toto je pekná kultúrna pamiatka, pekný kaštieľ, ktorý v dnešnej dobe plní funkciu, ktorá je v našej spoločnosti veľmi potrebná. Dnes som tu bolo niečo skorej, takže som mal možnosť sa stretnúť aj s klientami tohto zariadenia, aj s pracovníkmi a viem, že to, čo robia v týchto priestoroch, je pre náš Trenčiansky kraj veľmi, veľmi potrebné. Som veľmi rád, že v našom okrese sa našli finančné prostriedky na obnovu fasády tohto kaštieľa, zateplenie strechy a odvodnenie základov tohto kaštieľa, pretože to je niečo, čo bude slúžiť ďalších niekoľko desiatok rokov bez toho, že by bolo treba robiť ďalšie stavebné zásahy. Zatiaľ sa darí všetko podľa plánu a kontrolný deň nezaznamenal žiadne prekážky či chyby. Radovan Masár, Televízia Pohoda.